Tajomstvo strateného vzducholodí. V malom mestečku na Slovensku žila dievčina menom Anna. Anna bola zvedavá a milovala dobrodružstvá. Jedného dňa našla starý mapu v knižnici svojej babičky. Mapa ukazovala miesto, kde sa nachádzalo tajomné vzducholodie, ktoré zmizlo pred mnohými rokmi. Anna sa rozhodla, že sa vyberie na dobrodružstvo. Zbalila si batoh s jedlom a vodou. Vydala sa na cestu do lesov, ktoré obklopovali jej mesto. Cestou stretla svojho najlepšieho kamaráta Jakuba. Kam ideš, Anna? Spýtal sa Jakub. Hľadám stratené vzducholodie, odpovedala Anna nadšene. Môžem ísť s tebou? Opýtal sa Jakub. Samozrejme. Potrebujem tvoju pomoc, povedala Anna. Obaja sa vydali hlboko do lesa. Slnko svietilo a vtáky spievali. Po niekoľkých hodinách chôdze našli starý, opustený hrad. Hrad bol pokrytý machom a vyzeral strašidelne. Toto je miesto z mapy, povedala Anna s nádejou. Myslíš, že tu nájdeme vzducholodie? Opýtal sa Jakub. Musíme to zistiť, povedala Anna. Vstúpili do hradu a prechádzali tmavými chodbami. Zrazu počuli podivný zvuk. Boli to škrípajúce dvere, ktoré sa otvorili. Vstúpili do veľkej miestnosti, kde bola stará vzducholodie. Wow! Pozri sa na to, zakričal Jakub. Vzducholodie vyzeralo majestátne, aj keď bolo pokryté prachom. Musíme zistiť, prečo zmizlo, povedala Anna. Myslím, že tu nájdeme aj nejaké stopy, dodal Jakub. Začali prezerať miestnosť. Na stole našli starý denník. Toto je denník kapitána vzducholodia, povedala Anna. Čítaj, čo píše. Jakub otvoril denník a začal čítať. Kapitán písal o podivných udalostiach, ktoré sa stali pred zmiznutím vzducholodia. Hovorí, že tu bola búrka a niečo sa stalo s motorom, povedal Jakub. Musíme zistiť, čo sa stalo ďalej, dodal. Po preštudovaní denníka našli plán, ako opraviť vzducholodie. Môžeme to spraviť, zakričala Anna. Áno, potrebujeme len pár vecí, povedal Jakub a spolu sa dohodli, čo všetko potrebujú. Po niekoľkých dňoch práce konečne vzducholodie opravili. Teraz je čas vzlietnúť, povedala Anna s úžasom. Otiahli vzducholodie k prázdnemu miestu, kde mohla vzlietnúť. Jakub a Anna sa posadili do kabíny. Zapli motory a vzducholodie sa začalo dvíhať. Letíme, zakričali spolu. Pohľad na krajinu zhora bol nádherný. Anna a Jakub sa podelili o svoje dobrodružstvo s mestom. Tí, ktorí počuli ich príbeh, sa ich pýtali na vzducholodie. A tak sa stali hrdinami. Ich dobrodružstvo sa skončilo, ale ich priateľstvo len začalo. Anna a Jakub sa rozhodli, že budú hľadať ďalšie tajomstvá. Každé dobrodružstvo im prinieslo novú silu a odvahu. A tak sa ich príbeh stal legendou v malom mestečku na Slovensku.